Káde ten kokot leze von? Zas mi nejdu tie dvere otvoriť. Ešte, že som taký cuker kúpil. No vedúci, ale ja už som vám asi 6-krát povedal, že my nejsme autoservis. Ale ne, vedúcko, však ja som sa na robotku prišiel spýtať, lebo však už nám to na tej našej vesnici moc nevynáša. Toť felda zajebáta a potrebujem penáze. No a videl som, že máte rozhodené síte, máte nejaké inzeráty, že voľakého hľadáte, tak som sa dašiel spýtať, že či náhodou to nejsom ja. No vedúcko, hľadáme pracovníka do e-shopu, ale tam treba silné komunikačné schopnosti a ovládať gramatiku, takže to nebude asi úplne pre vás. More, aj jak ty víš, čo je pre mňa dobré? To bol len taký ľahký odhad, ale hľadáme človeka aj na detailing, takže kľudne mi povedzte, aké sú vaše záľuby. No víte čo? Celkem rád odpisujem vodomery a... No, s vodou síce pracovať budete, ale to vám je úplne na piču. A ešte rád minám babkin dochodek. Aj bože, to je beznadejný prípad toto. No poďte mi radšej ukázať, že čo je vo vás. Inak ja som Rišo. Ďuro, teší ma. No toto je leštička, dúfam, že ju nevidíš prvýkrát. Áno, však s tým sme na školskom dvore dávali dole farbu z dverí. A vy tu máte aj lakírnickú dielnu, lebo to keď ja s týmto začnem, tak to auto bude musieť ísť celé do laku na novo. No, dobre, toto dáme radšej bokom. Vyskúšame si najprv handričky a nejaký základný prípravok. No však vedúcko, skúšať môžeme aj pána Boha, ale ja tak dneska kúkam na tie svoje telefóny, neviem v ktorom mám baterku. Aj v tomto, 17.00 padla, takže arrivederci. No ešte som si potýkal s tým kokotom.